Dobrý večer, podvečer. Povedal som tak skrátene, aby sa dalo tak rýchlejšie obstiahnuť, aby kolega by stihol. Takže my sme v podstate asi pred 12-13 rokmi scelili dosť komplikované územie asi 40 hektárov. V podstate v tej strážkej cesty sme rovná Kováčovú, z toho necelých 30 hektárov je na tej pravej strane, asi 10 hektárov na ľavej strane smerom k Kontinentálu. Vychádzali sme teda z toho platného územného plánu, ktorý teda umožňoval v tomto území stavať občiansku vybavenú, služby a tak ďalej. No a postupne sme začali stavať. Samozrejme, prišli sme do obdobia, keď nastala možno za posledné od revolúcie najväčšia kríza. Tý rok 2009, 10, 11, kde teda bolo naozaj komplikované robiť akýkoľvek developerský rozvoj. Našťastie teda tá doba sa trošku zmenila a podarilo sa postupne jednotlivé prevádzky stavať. Posledný sa otvoril Mountfield minulý rok, teda budúci týždeň, alebo ten ďalší týždeň sa otvára Lidl, tak všetko pôjde dobre. No a získali sme teda povolenie, respektíve tie vydarené rozhodnutie na logistické centrum VGP. A v pravej časti pripravuje momentálne projekciu obchodného centra, ktoré by malo len 15 m2 a malo by takým možno najzvláštnejším projektom na Slovensku teraz vybudovaným. Viedli sme tu dosť veľké diskusie už počas prípravy tej EI na logistické centrum VGP. Není celkom znázornené v tých vizualizáciách tak, ako bude. Výsledkom tých rokovaní bolo aj to teda, že tá hala, ktorú vidíte napravo, to je asi 8000-ová, 9000-ová, bude kompletne so zelenou strechou. A naozaj sme sa, aj musím povedať, že aj pod množstvom debát, ktoré sme spolu viedli aj s Martinom, aj s kolegami, jej dopracovali k tomu, že naozaj to životné prostredie asi treba chrániť troška viac, ako sme sa s tým každým možno z developerov doteraz zaoberali. Keď sme sa aj dohodli na rôznych prvkoch, ktoré tam budú také atypické na výstavbu dnešnej dobe, že budú drenážne dlažby, dažďové záhrady, zelené fasády budú na viacerých tých fasádach. No a na to, že to je logistické centrum, si myslím, že podobné niečo sa na Slovensku ešte nepostavilo v takej miere s toľkými ekologickými prvkami. No a myslím si, že práve to obchodné centrum, ktoré vidíte pod ním, bude takou anomáliou na Slovensku. Tam, ak všetko pôjde dobre, tak keď sme chceli začať stávať niekedy na prelome tohto roku a budúceho roku, kde by sme už naozaj chceli zabezpečiť všetko to, ako by mal ten moderný development, hľadiska životného prostredia vyzerať. Takže je to od zadržiavania tej vody v území, tak ako sme sa bavili, vidím na terapické dozadúry, sme mali podobnú diskusiu pred koľkými 3-4 mesiacmi, takže robili sme už aj výberové konanie na zelené strechy, a dovolím povedať, že boli tam asi neviem, koľko 6 takých dodávateľov významných sme mali, tak povedali, že v takomto objeme to ešte na Slovensku nerobil nikto. Ako to budeme robiť vo zvolenie. Budú robené dažďové záhrady, bude dubové aleje, fontány, kompletne chceme riešiť cyklistický chodník, spolupráci s mestom, to ešte budeme sa na tú tému baviť, budú teda elektrobicykle, nabíjačky samozrejme na auta, ale aj na tie elektrobicykle. Takisto zelené fasády z tých strán, ktorých sa to môže robiť, to znamená, hlavne chceme oddeliť tú časť, kde je Kováčovský potok, lebo teda počítame s tým, že do budúcna raz sa teda ten cyklistický chodník a tú Kováčovú spraví. Ja som už teda vybudoval dosť cyklistických chodníkov vo zvolenie, zrejme možno najviac asi zo všetkých podnikateľských subjektov, ktoré sú tu vo zvolenie a teda určite chceme aj dorobiť to všetko, čo sa v okolí toho retailu dá dorobiť, tak aj dorobíme v rámci teda dokončenia tejto výstavby. No a základným cieľom je to, aby aj vo zvolenie, keďže som odtiaľto, sme si mohli povedať, že to je niečo najlepší a že teda pre ten zvolen nielen staviame, niekto tak povie, že to len taký chrám konzumu, ale zase nestávali by sme to, keby ten dopyt potom nebol. Takže ľudia mnohokrát povedia, že to nechcú, na druhej strane vytvárajú ten dopyt a preto to staviame. Lebo keby sme to nemali pre koho stávať, tak to asi nikto nerobí. Na druhej strane si myslím, že je správne, že sme sa trošku pozreli na to už takým iným spôsobom a treba to brať v súvislosti aj s tou budúcnosťou, aj s tým životným prostredím, tak treba trošku chrániť. Takže my vlastne na Slovensku asi 18 takýchto retail parkov rôznych veľkostí, staviame teraz ďalších 6.
ale tým teda, že som spolu zvolená, tak toto bude taký prototyp toho, ako by to asi malo do budúcna vyzerať. Čiže pripomeniem len, že vlastne rozprávame sa teraz v tejto chvíli o ploche, ktorú pred chvíľočkou vlastne pán architekt prezentoval, to sú tieto pličky. Čiže toto je mestská námestská vybavenosť, menšie na územie sklady. Tu je vlastne záchod Kovačovský potok. Dobre, ďakujem veľmi pekne.